Čaute, vítam vás pri 6. dieli zo série Road to Payout, kde spolu so Zdenom sa snažíme dostať k 100 000 korunám v payoutoch. Sme tu po, neviem, teraz zhruba po mesiaci. No jo, 2 týdny. Ako sa darilo? Ešte tak na úvod, ja som vôbec nevedel, ako na tom Zdeno je, ale teraz pred točením mi dal nejaké informácie, ako pokročil a bol som celkom prekvapený. Dobře. Já bych to velmi diplomaticky rozdělil. Jak se dařilo v chápání těch věcí a tak? Hele, velmi dobře. Jak se dařilo v těch challengech? Hele, velmi opačně. Podařilo se mi spálit úplně všechno, co šlo od challenge přes Fundit. Takže Fundit, který si minule splnil, si spálil. Přesně tak. Spýtam sa, na čom si ho spálil? Ako ten trh bol teraz naozaj zlý? To je to, co bych rád řekl. Jako já si jako nemyslím, že jsem... Určitě to bylo hodně tím, že jsem tomu úplně na rovinu nevěnoval tolik času. To znamená, já jsem se k tomu častokrát dostával třeba okolo nějakých 6, kde vím, že to není úplně optimální. Takže už jsem měl pocit, že mi hodně tradeů za ten den jako uteklo. Nějaký jsem tam našel podle těch pravidel, kterým bych řekl, že rozumím víc a víc a že vlastně ten trade častokrát byl valid, ale prostě ve špatný timing. Okay. A tím, že jsem je bral v takový jako debilní čas, třeba jeden trade denně, tak to vlastně bylo docela jednoduchý spálit, upřímně. A teda ten market mi přišel naprosto nepředvídatelný. Jo, jakože dneska máme středu 10. to, co vypadalo minulý pátek a následně jako tohle pondělí. Jako já nevím, jak se daří tobě, ale teda pro mě to není moc dobrý. Takže já bych neřekl, že jsem dělal úplně nějak jako technicky nějaký blbosti. A spíš bych řekl, že to byla nějaká kombinace toho, že jsem měl čas jako fakt ve špatný moment. Nedaří se mi u toho sedět úplně v ty nejlepší časy, ještě furt bohužel. No a ten market byl, jaký byl. Yes. Aby sme boli transparentní, môžeme ukázať vlastne dashboard, kde vlastne tu máme jednu tvoju pásnutú challenge s tým aktivovaný Fundit. Tu môžeme vidieť, že pred 28 dní máš ešte nejaký reset. Tu sa dá resetovať ten Fundit znova. Jo, já vím, to mi nabízelo, ale stálo to raketu úplně. $600 plus daň, takže to sa neoplatí. Jo. A keď pôjdeš do Billings, tak tam môžeme vidieť, koľko si toho, že poskúšal. A tu môžeme vidieť, že vlastne ty si po pásnutí toho Fundit kúpil jednu challenge, ktorú sme sa bavili minulé hodine. A tam je activation fee, kde si aktivoval Fundit a spálil sa vlastne ten Fundit plus jednu challenge, lebo tam vidím ďalší reset. Jo, přesně tak. To nie je veľa zasa, hej, že jako... na ten mesiac času, ale ako vravíš, mal si málo času na to? To jo, zároveň ten trh byl fakt takovej, že já jsem tam měl třeba 2 týdny, kdy jsem si ty trady jenom naznačoval v TradingView, ale nedával jsem je do toho, protože mi to přišlo naprosto jako nečitelný. A přesunul jsem se teda z toho 5kového timeframeu zpátky na ten 15kový, jelikož tam toho noizu už bylo fakt hodně. Jo. A nebylo to za stolik, je to primárně tím, že tam fakt proběhlo nějakých 10 trading dní, kdy já jsem to fakt házel jenom do TradingView a bál jsem se to exekutovat, abych to nespálil, což nakonec bylo teda k ničemu. ale tak no. Toto sú fakt naozaj začiatky skoro pri každom. Asi 95% ľudí prvý Fundit nespáli, takže prečo si tým aj ty a celkovo ten trh a celkovo aj to tvoje časovanie, málo času, zlý trh, tam všetko hralo rolu k tomu, že si to nejakým činom spálil. Nešiel tam ani veľký risk, aj teraz tam máš otvorený nejaký obchod, vidím, že za 1 mikro, takže neriskuješ tam veľa. Je to tak. Čo si myslíš, že bol najväčší pain okrem toho času v tých obchodoch, ktoré ti nevyšli? Hele, technicky mě vlastně jediný, co mě fascinuje, tak je to, jak je to pro mě naprosto nečekaně time consuming, kdy teďka na těch 15kách je to lepší, ale na těch 5kách, tak vlastně častokrát se mi stalo, že jsem se tam naznačil nějaký order block, říkám OK, teďka počkáme, jestli se do něj vrátíme, jestli ho prolítneme, uvidíme, jaký bude RSIko. Najednou jsem mrknul, vyřídil jsem si pár mailů a byli jsme úplně někde v háji zatím, uteklo mi dalších 5 orderbloků a říkal jsem si, to bych vlastně musel jako sledovat pořád. Jo. Na té 15 je to lepší, ta jako není tak divoká, těch impulzů je tam přirozeně jako míň, takže tam je to takový jako... To tam pomalšie, no. OK, takže stále sme pri tom čase, že ty máš málo času na sledovanie toho marketu. Asi jo. A rozmýšľam, ako to celé nejakým štýlom poňať, pretože my si so Zdenom píšeme, komunikujeme nejakým štýlom aj tú technickú stránku, takže vidím, že tie orderbloky chápe. Doladili sme, bol tam nejaký problém s chápaním s tým RSI-kom, kde vlastne na tej hodine minule sme to riešili, pretože na tom našom evente, ktorý bol, Zdeno vlastne vysvetloval nejaké veci, tam som si ešte môže robiť chyby, ktoré sme prebrali, doladili sme ich vlastne za ten mesiac.
A teraz prichádzame k tej bariére, že to fakt žere veľa času pre teba. Já jsem začal používat Fixed Range Volume. Jo. Je to tak? Fixed Range Volume Profile. Jo, přesně tak. Tak to jsem začal používat, ale spíš, já jako v tom grafu netrávím jako málo času, ale většinou v debilní hodiny, že třeba večer si to otvírám a nějak zpětně se snažím chápat ten kontext. Takže jsem začal používat ten Fixed Range Volume Profile, abych si prostě naznačil nějaký úrovně, které můžou být pro mě důležitý a tak. Takže není to úplně tak, že bych se jako fakt chtěl tomu vyhnout a hodit to na bota. Naopak, vlastně tahle část, když jsme přidali minule ten Fixed Range Volume Profile, tak mi přišla mega zajímavá, že je to zase úplně jako nový parametr, co tam sledovat, který může být nějak nápomocný a vlastně se mi líbí, jak se to skládá. Takže to mě jako baví, jak moc dává smysl zpětně sledovat vztah s ESkem, to nevím. Spätne nie, ale napríklad pri tej exekúcii by ti to pomohlo. Môžeme sa na to pozrieť. No v podstate ten vzťah medzi Nasdaqom a ES-kom, oni spolu korelujú, už nejakých 80-90%. To znamená, chodia spolu hore, dole. Hej. Ja to využívam tak v mojom tradingu. Ten vzťah je taký, že keď chcem ísť napríklad do shortu, sledujem ES-ko, či je takisto bearish ako Nasdaq, alebo ešte viac. Okay. To znamená, keď si dáme graf, dáme si tu open. 15, 30, hej, presne open. A tu budem sledovať Nasdaq. To znamená, aj vytvorenie ordobloku, trafenie ordobloku, nejaký pohyb tu celého shortovať. V podstate vytvorili sme tam nejaký ďalší ordoblok, šli nižšie. Jasne. A môžeme zase vyznačiť tento ordoblok. Jasne. Ale znamená, my keď tam prídeme, ktorá sviečka tam prišla, a stále už mi to prišlo, že sme celkom dole vykleslaní, ale stále mi tam dávalo zmysel ísť short a ísť niekde po tieto lows. Jo. To znamená, keď ako náhle Nasdaq vyšiel do toho ordobloku, teraz, jasne, tak chcem ísť do shortu. Chcem ísť do shortu, príde mi také troška risky, pretože tu sa odrážame z ordobloku z 15-kového, môžeme sa ukázať. Trafili sme 15 minútový ordoblok, 15 sa extrémne vytiahla. Jasne. Takže je to také, že váhal som, vtedy sledujem ES-ko a tam sledujem dve veci. Respektíve, chcem ho vidieť na svojej strane. To znamená, keď chcem ísť do shortu, tak chcem vidieť to ES-ko, že je viac bearish. Čo v tomto prípade vidíme, hej. Nasdaq bol v tomto ordobloku, ES-ko je len tu dole. V ten moment to bolo pre mňa také ďalšia konfluencia, že OK, idem do obchodu. Naopak, keby chcem ísť do obchodu na Nasdaqu a ES-ko je tu hore, takže oveľa viac bullish ako Nasdaq, tak sa môžu potiahnuť spolu, Nasdaq poje hore skrz to ES-ko. Takže sa potiahnu ako navzájom a spolu korelujú, tak vtedy ja to vynechávam. To bol zase prípad včera. Že som chcel ísť do obchodu, ES-ko začalo rásť, tak som sa to vykašľal. A ušetril som si stopku. Je to ES-ko jakoby trošku, nechci říkat napřed, ale jako trošku definuje ten směr? Nebo je to spíš o tom, že když se lišej, tak to není dobrý signál? Nasdaq je vlastne technologický index, ale tie firmy sú obsahnuté v podstate... Nasdaq je bez bank a teda, hej, tam ES-ko je viacej akcií, je to 500 firiem a tým, že to je väčší index, on je taký konzervatívnejší, ale častokrát robí ten pohyb skôr. A napríklad, keby to vieš sledovať, že si rozdeliš graf na dve časti, sleduješ minútový Nasdaq, minútové ES-ko, tak entry model na ES-ku je už skôr ako na Nasdaqu. Hej, že veľakrát. Takže ono to akoby v tom, že tam je taký, že taký konzervatívnejší, tak on nerobí také hlboké pullbacky. Hej, takže ono preto to vieš využiť vo svoj prospech, naopak keď fakt rastie, tak ruky preč. No jasne. Môžeme si to ukázať, ako to dopadlo. Ja som tu bral obchod so stopkou nad high. A zišli sme potom dole. Ako náhle sme tu vytvorili zasa druhý orderblok, tak ja som poslal stopku na toto high a take profit som mal niekde tu. Hej, takže tu krásne môžeme vidieť, že to ES-ko to potiahlo v podstate nižšie a zletelo dole. Jasne, vlastne úplne. Možno aj kľudne zasa ďalší deň, ktorý tam bol, to bolo včera a tam som chcel ísť tiež do shortu. Tu máme open a krásne vysyp dole. Začali sme robiť pullback, dám tu graf presne na túto sviečku, zasa. Tá istá situácia, čo bola v pondelok, vytvorili sme orderblok, ten sme tu triafali a chcem ísť do obchodu. V ten moment som pozrel ES-ko a môžeme vidieť, tu bol open. Nasdaq bol na open letiu dole a spravil pullback do nejakého orderbloku, čo bol tu vytvorený, ale ES-ko ten pullback nespravil a išlo iba hore. Hneď od openu šlo vyššie. Tak pre mňa to bola proste konfluencia toho, že čakám a nejdem tu do setupu. Hej, tak tu môžeme vidieť, ako to potom dopadlo.
Na zase tu spravil ten pullback a letel hore. Jo. A ja by som nemal tých profitov, aby som dával nižšie. Takže bola by tu stopka, ale tie sme proste up, kde sme zase trafili 15 minút orderblok zľava, ktorý tu bol. A následne potom nastala vlastne taký pokles. To sa potom tiež dá využiť, že nepôjdem do shortu, dokým nespraví ES-ko tiež entry model. To znamená, kým sa ES-ko neotočí. Lebo chcem vidieť, že je bearish, ono vlastne to začalo proste klesať, hej, a išlo dole. Vstup tam nebol, ja som tam na streame ukazoval vlastne, že nie je tam žiadny entry model, pretože hej, ten order block je až tu dole. Jasne. Tu dole je market structure shift a teda, ale páčilo sa mi tam, že sa tam vytvoril vlastne tu na fair gap, invertnutý fair gap a na ňom vstup do shortu proste dole. Target za mňa bol tento hodinový gap, ktorý tu máme. Tu bolo nejaké PLCčko a sem som to proste cieľil. To potom spravil takýto inside pohyb, ktorý som naozaj nečakal. No. Takže keď budeš vidieť setup, prípadne budeš si zobrať setup, pozri si ES-ko, či je v tom smere. Vždy si to porovnaj. Ja tu mám v grafe pod sebou, takže keď som na telefóne, otvorím ES-ko, vždy porovnám ten istý timeframe. Takže že budeš mať takto 5 minút timeframe, napríklad vidíš nejaký order block, hej, keď mi tam sedí short, chcem ísť do shortu, prekliknem ES-ko, aby som videl, či mi to dáva zmysel v ten moment. Tiež som na tom order bloku tom istom, OK, môžem to skúsiť. Hej, že chceš mať na tej istú úrovni ako je Nasdaq, alebo v tvojom smere. Keď je v opačnom smere, že napríklad chcem do shortu aj viac long, tak radšej kašľam. A tiež ti to zasa vyfiltruje veľa obchodov, ktoré by si inak zobral, mal by som stopku. K tomuto ešte ja používam akcie. To znamená, ja mám list akcií, ktoré ti môžem poslať. Sledujem vlastne top 10 firiem z Nasdaqu. Jasne. Čo majú najväčší podiel v tom trhu, v tom Nasdaqu. Takže to je nejaká Nvidia, AMDčko, Apple, Meta, Google. Hej, a tie sledujem a na rovinu vieš sa potom tiež na základe nich troška odpichnúť, že či to môže ísť hore alebo dole. Hej. A Palantir tam je Apple, AMD, Amazon, Google, Alibaba, Microsoft. To je technologické firmy, Tesla, Meta. A tie sledujem a na Open to využívam tak, že ty si môžeš vidieť, teraz síce nevidíme tu ale máš akcie a pre-market, spodné číslo je pre-market akcie. Jo, jasne, jo. Vieš, a ten vzťah, ako je Nasdaq, keď budeš mať čas na Open, Nasdaq je napríklad 1% plus, 15,25 a vidím, že tieto akcie, väčšina tých akcií je napríklad plus 2%, plus 3%. To znamená, že to ešte odzrkadlené v tom Nasdaqu a to ti môže vytvoriť zase nejaký bias, že OK, mám tu akcie, mám extrémne bullish, Nasdaq není. Na ten Open to môže ísť troška vyššie. Zase opačný scenár, že akcie sú bearish, stáva sa to, Nasdaq je plus 1, akcie minus 2, minus 3. Vtedy viem odhadnúť, že OK, ten Open si pôjde dole. Takže máš teraz vlastne dve konfluencie, ktoré sledovať, ES-ko a RSI. Takže za mňa to môže byť všetko. A vlastne uvidíme na ďalšie hodine, či to bol dobrý nápad alebo zlý nápad. Nechcem odsudzovať, ale ja si myslím, že to nevidie. Uvidíme. Ja mám rád zase ten mechanický manuálny trading, ale necháme sa prekvapiť. Ale když to bude fungovat, rád se podělím. Mega, teším sa. Ak vás zaujal trading a chcete s tým začať, nie je lepšia možnosť ako u nás vstúpiť do Launchpadu, kde sú všetky základy a prvé kroky, ako obchodovať prostredníctvom kapitálovej arbitráže bez riskovania svojho vlastného kapitálu. Takže link dole pod videom a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.